Takže toto je náš sklad. Ja som si ani zakýval, ty kokot. Nevadí, ja vás vítam u ďalšieho videa. A Čakaj, dneska peknem to. tento chlapec, počkaj, ukáž nám to. Som dry skupol, mám ešte v sebe Reborn, celú skupu. Už je vo mne ten kokot. Toto išla že štvrťka. Takže toto je asi Road to Hard Attack. Takže tak dneska ideme 80, budeme najmladší. Ja som silnejšia, ne? No, tam to katnem. Takže asi budem najmladší, čo dá 80. Nerober bas, verím, chrbát, jak. Dobre, takže Milujeme malé deti. my ideme na to a on miluje malé deti. A tu chlapec tu pije Hyperion, takže prečo nie? Prečo nie? Давай, тlač! Máš to kopiť. Dobre, takže warm up. Poď ty, máš nahrávať. Čo už Lukáš, dneska to je nejaké light. Ma boli rameno, fakt. Strašne. Nepoznáš nejakú techniku. Na rameno, nech ma neboli. Také, že dojdeš? No. Áno, na rameno. Ešte najbem. Jeden, Stačí 3. dva a tri. Kľúč. Co je to? Viktor, na rameno vieš skús. Dober si ruku, ty si čo pozor triceps, ale ťahaj to dole úplne. Ľavou rukou, ťahaj si to dole viac. A pak tam teraz len postačí do 10. Viktor! Poď, dávaj! Piče! Teraz pustí. OK. Nero, chod to piči, že sú 67, bude to piči, na piču, že si nevesaj. Genio. Tlak. Well, we are our enemies.
Stars can destroy us. But if we survive them, they can transform